Takže zdravím priatelia. Máme tu pár vecí, ktoré ešte nie sú asi úplne jasné a treba ich zopakovať. Takže prvá vec je, ak máte záujem o nejakú pracovnú ponuku, kľudne napíšte komentár, ale my preferujeme priamo správu, lebo tak či tak, ak máte záujem, sa väčšina rieši v súkromných správach ďalej s vami. A ďalšia vec je, jazyky sú potrebné, hovoríme to v každom videu, a určite, ak si nie ste istí, treba to skontrolovať. Takisto pýtate kontaktné údaje dosť často pod komentármi. Kontaktné údaje sú tu nad nami. Je tam facebooková stránka, je tam naša oficiálna internetová stránka, je tam náš telefonický kontakt a je tam e-mailová adresa. Takže všetky kontaktné údaje sú hore. A posledná vec, čo sa pýtate dosť často teraz poslednú dobu, v komentároch alebo súkromných správach, či je plat, ktorý ponúkame, neto alebo bruto. Platy, ktoré ponúkame, sú stále, boli aj budú neto. Takže, dámy a páni, to, čo navrhujeme, tie platy sú neto. Dúfam, že nejako s týmto zopakovaním pomôžeme situácii, aby sme neopakovali chyby, a ďakujeme a vidíme sa pri ďalšej pracovnej ponuke.